2012 bol úspešný či v matematických súťažiach, v slovenskom jazyku, v geografii, v dejepisných, čiže dá sa povedať všeobecné nadanie tohto žiaka. Okrem toho teda má aj mimoškolské záujmy, činnosť v rámci folklórneho súboru Lúčka, v rámci základnej umeleckej školy. Myslím si, že naozaj je čo na ňu obdivovať. Ja si ho nesmierne vážim, je veľmi empatický, všímavý, pozorný. Mnohokrát zareaguje tak, ako by sme ani od 9-taka alebo 15-ročného žiaka nečakali. Taký veľmi dobrý, priateľský, je síce trošku introvert, ale nevadí. Veľakrát nás aj zachránil pri skúšaní v škole, aby sme nemuseli ísť oni, tak sa obetoval on. Čo je Simon, tak si bavíme ako vždycky s pánom učiteľom, pánom hráva šach na hodinách chémie. Je taktiež veľmi, veľmi úspešný vo všetkých súťažiach, v olympiádach, z geografie, z matematiky, zo sloviny.